No je to strašné, bývame tu už v podstate 4-5 rok, 5. rok a syn stadiaľ to dennodenne chodí do školy, však ako školopovinné dieťa. Sľubujú vždy, že sa s tým niečo spraví, že sa to dorovná, vyrovná, aspoň sa nejaký štrk navezie a proste, že keď bude dobré počasie, bude sa s tým robiť. 3 mesiace nepršalo, nič sa tu nedeje. Vidíte sami, že ako proste to tu vyzerá. Keď chcete ísť autom, musíte vynechávať tie určité úseky, aby vám nápravu neotrhlo. Keď dieťa ide pešo, tak musí dávať pozor, aby si členok nevytklo, alebo aby ho auto neošprkalo. Proste nenormálne, to sa nedá. Nikto s tým nič nerobí. Pôsobisko tu mám firemné už 12 rokov. 12 rokov sa tu nič nedeje. Akurát už je menší pohyb bojových vozidel, nakoľko tanky z levického útvaru zmizli. A táto komunikácia sa tuto používa hlavne na nakladku a výkladku pásovej techniky bojovej, ktorá tu vlastne tú väčšinu zdemolovala. Nič sa s tým nerobí, pokiaľ človek tu nemá naozaj terénne auto, tak je to normálny problém prísť domov. A na margo podnikania, tak podnikanie tuto vyvoláva úsmev. Som tu majiteľom bazáru, ktorý som musel zatvoriť, nakoľko mi zákazníci prestali chodiť a mali výtku obrovskú k príjazdovej ceste. No, naše skúsenosti sú tiež rovnaké. Gumáky sme museli do povinnej výbavy zakúpiť. Tak riešime to tak, že ide v gumákoch, alebo teda vo vysokých topánkach. V žiadnom prípade, keď je takto počasie, že prší alebo voláčo, tak šlapky alebo sandále neprichádzajú úvahy. A keď príde zo školy, tak je špinavý, takže automaticky musí mať viacej veci na prezlečenie, na prezutie, aby teda si mal ten chlapec, čo ho bude obliecť. No známi, ktorí k nám prídu, tak sú upozornení s tým, že radšej nech auto odstavia na príslušnom mieste, kde sa nenachádza výmol plný vody, čiže prídu pešo ku mne. Keď náhodou vystúpim z auta a niekto ide cez cestu, tak väčšine sme mokrí, pretože aby pribrzdili, to nie, najmä tí, čo to tu nepoznajú. Podnetov bolo X, či už teda cez petíciu, alebo aj cez televíziu Markíza, aj v Nitrianskych novinách bol článok uverejnený a proste vidíte, nič sa nepohlo. Došlo aj k poškodeniu vozidel, ktoré tu prechádzajú. Obojsmerne, samozrejme sa musia vyhýnať tak, ako im to neukladá zákon, ale ako im to ukladá momentálny skutkový stav tej cesty, čiže si kľudne prejdú jeden druhému do protismeru a obchádzajú sa tak, aby to dokázali tú cestu vôbec prejsť. S tým, že poškodenie vozidel trpia hlavne podvozkové časti, ako sú guľové čapy, zavesenia, náprav, tlmiče a tak ďalej. Nemusíme si to hovoriť ostatní, čo sú s tým jednoducho spriahnutí. Každý deň to vedia, že čo to vlastne obnáša. To auto tu trpí a niečo k tomu dodať. No tu by trebalo celú cestu dať na novo do poriadku, lebo aj kanalizácia je vysoko položená. Tým pádom preto aj tie mlaky neodtekajú, že kanály sú vyššie, ako je stav cesty. Takže to by trebalo na novo všetko spraviť a kvôli tomu nám aj odkázali, že proste nie je na to, mestský úrad na to nemá financie. Prechody, či pešo, či s autami, to sa musí kľučkovať. Poďakovanie není komu poďakovať, lebo toto ešte bolo projektované asi pred 50 rokmi. Čiže ten projektor doviečie medzi nami, neviem, komu sa mám poďakovať. Tak to nejakému proste projektantovi alebo teda už neviem, no. Jedine cez mestský úrad nejakých zastupiteľstvo tam niekomu. No, riešenie v tejto momentálnej situácii zachrániť ten havarijný stav asi tým, že ťažkou technikou zrovnať aspoň tie nánosy, ktoré vytvorila voda po daždi, aspoň do jednej roviny a tie najväčšie mláky, ktoré obsahujú až 25 cm prehlbenie voči vozovke, aspoň ich nejakým spôsobom zanosiť a dať to trošku do roviny. Dúfam, že vďaka tomuto niečo sa s tým pohne. Touto situáciou by sme chceli poukázať hlavne na mesto Levice, aby nenehalo túto otázku len takú ľahostajnú, nakoľko tento stav tejto hádam najškarečšej cesty v Leviciach bude stále viac a viac bude v horšom stave tá cesta. Jednoducho dopadne to tak, že nakoniec to tu budú musieť asi uzavrieť. Ale veríme touto cestou, že správni ľudia sedia na správnych miestach a po tejto reportáži sa s tým určite niečo začne robiť. Ďakujeme.